Zdravím všetkých priaznivcov štyroch kolies. Dúfam, že veľkonočné sviatky ste si všetci patrične užili a som rád, že ste opäť s nami. Dnes máme pre vás pripravené prvé kilometre s čerstvom novinkou a 605 koňové emócie v elegantnom obale. A okrem toho, priatelia, po roku budeme opäť súťažiť o lístky na prvé podujatie seriálu majstrovstiev sveta VTCC na Slovakia Ringu. Takže zostaňte s nami až do konca. No a hneď na úvod vás Filip pozýva na prvú jazdu s novou generáciou Renaultu Megane. Aha, čo som dostal? Kľúč? Čo kľúč? Ovládač od nového Renaultu Megane. Mám možnosť aspoň na pár hodín si vyskúšať nový Megane. Času nie je na zvyš, lebo auto musím vrátiť ešte dnes, ale budeme sa snažiť čo najviac nakrútiť a čo najviac postrehov povedať. Prvá poznámka, v aute sa dá sedieť príjemne nízko. A stĺpik riadenia je trochu inak sklonený. Predtým bol volant v takej trochu autobusárskej polohe a teraz je jeho veniec podstatne kolmejšie na cestu, tým pádom je posed taký šoférskejší. Neviem, čo na to povedia majitelia Talismanu po prípade Espasu, ale mne ako šoférovi lacnejšieho Megane sa páči, že palubná doska je veľmi podobná drahším Renaultom. A to nie len po vizuálnej stránke treba doplniť, ale aj materiálovo. Myslím si, že nový Megane dokáže osloviť aj tých najnovších vodičov, najmladšie ročníky, odchované na notebookoch, tabletoch, smartfónoch a iných digitálnych hračkách. Pretože aj s Megánom sa dá hrať. Meniť si, konfigurovať prístrojový panel, ktorý je čiastočne digitálny, zabávať sa s ambientným osvetlením, meniť si jazdné režimy, a to už nehovorím o tomto veľkom 8,7-palcovom dotykovom displeji, ktorý pripomína tablet, aj sa v ňom rovnako listuje. Prípadne fungujú na ňom grify, ktoré poznáme zo smartfónov. Ale v novom Megane ostalo aj niečo staré, osvedčené. A na mysli mám tento združený ovládač rádia, na ktorý mnohí novinári nadávajú, ale nepoznáme jediného majiteľa Renaultu, ktorý by si naň sťažoval. Toto je naozaj otázka krátkeho zvyku a hmatu, aby ste si dali hlasnejšie rádio, preladili stanicu, listovali v zozname predvolených staníc. Mne sa tento ovládač, hoci pôsobí archaicky možno na niekoho, ale mne sa páči. Nemám výhradu ani k prepínaču tempomatu, respektíve obmedzovaču rýchlosti, ktorý je už tradične u Renaultu umiestnený tu medzi prednými sedadlami. Priznám sa, ja obmedzovač rýchlosti príliš nepoužívam, keď tak iba tempomat. To znamená, že aj vo svojom Renaulte mám stále zapnutý tempomat. Ak mi ho treba, tak si ho iba na volante aktivujem alebo deaktivujem. Tempomat je v Megane už adaptívny a zatiaľ k nemu nemám žiadnu výhradu. Možno len to, že nemá funkciu stop and go. To znamená, že ho nevyužijete v zápche, nedokáže auto zastaviť a potom opäť pohnúť. Rozsah jeho činnosti je od 50 km za hodinu do, tuším, 160. Jeden rozdiel medzi Megánom, Talismanom, prípadne aj Espasom tu predsa len je. Majitelia väčších Renaultov môžu jednotlivé funkcie ovládať buď dotykovým displejom, alebo potom multifunkčným ovládačom, ktorý vzdialene pripomína iDrive od BMW. Ale v vlastnejšom Megane tento ovládač nie je, to znamená, že ste odkázaní výhradne na displej. K Renaultu Megane sa o chvíľku vrátime. Teraz vám predstavíme dve nové verzie sedmičkového BMW. O tej prvej môžeme povedať, že to je taký úsporný baránok. A tá druhá, tá je dielom športovej divízie a v označení má veľavravné veľké písmeno M. Zatiaľ, čo Mercedes a Audi už roky rozmaznávajú svojich klientov rýchlymi superšportovými verziami svojich luxusných limuzín, vlajkových lodí v prípade Mercedesu s označením AMG a v prípade Audi s S-kom, BMW až teraz Ženeve prichádza so skutočnou športovou limuzínou s povestným M vo svojom názve. M pred číselným označením v názve však prezrádza, že toto nie je čistokrvný M-kový model, ako ho poznáme z iných modelových radov. Je to však limuzína vyvinutá športovou divíziou.
výrazným optickým paketom, ktorý dodáva autu podstatne viac šťavy. Keď porovnám túto limuzínu s klasickou odsmulanou sedmičkou, je to úplne iný výraz, podstatne dravejší. Nehovoriac o špeciálnom štýlovom matnom laku karosérie a nádherných 20-palcových lakovaných diskoch kolies. Najpodstatnejšie ale srdce pod prednou kapotou. 6-litrový 12-válec s výkonom 448 kW, 610 konských síl a s mohutným krútiacím momentom 800 Nm. Motor z dielne športovej divízie M Performance, ktorý veľkú sedmičku katapultuje z 0 na 100 len za 3,7 sekundy. Maximálka je obmedzená na 250 km za hodinu. So športovým balíkom M Performance ju dokážete dvihnúť na 305 km za hodinu. Motor je spriahnutý s 8-stupňovou automatickou prevodovkou a výkon prenáša prostredníctvom systému X-Drive na všetky 4 kolesá. Enormnej sile objemného motora bola prispôsobená tiež M-ková brzdová sústava s obrovskými brzdovými kotúčmi, ktoré takmer kompletne vyplňajú 20-palcové disky. Druhou novinkou v ponuke sedmičkového radu je plug-in hybrid 740e, ktorý sa ponúka s dlhým aj krátkým rázvorom, s pohonom iba zadných aj všetkých štyroch kolies. Zároveň s uvedením tohto modelu BMW uvádza nové pomenovanie pre svoje hybridné autá, ktoré odteraz nazýva e-Performance. Celkový výkon sústavy je 240 kW a 500 Nm. S touto výbavou sedmička zrýchluje z 0 na 100 za 5,5 sekundy. Maximálna rýchlosť je 240 km za hodinu. A teraz údaje o elektrine. Čisto na elektrický pohon je sedmička schopná prejsť 37 km a maximálne je schopná ísť na elektrinu rýchlosťou 140 km za hodinu. Čo sa týka nabíjania, tak podobne ako X5 a ostatné sesterské modely, z domácej siete ju nabijete na plnú hodnotu, plnú kapacitu batérie za 4 hodiny, čo je veľmi pekný čas. A ešte spotreba, tá je podobne ako v prípade X5 z ríše optimistických rozprávok. Výrobca tvrdí, že v optimálnom režime s nabitými batériami je toto auto schopné jazdiť za 2,3 litra benzínu na 100 km. Nikto mi však doposiaľ nevysvetlí ani v prípade X5, v akom režime je táto spotreba reálne dosiahnuteľná. Miša spomínal, že jedným z dôvodov, prečo BMW postavilo M760 LE X-Drive, je aj Audi S8. Tak nech sa páči, tu je. Na tejto trati som si už vyskúšal Audi RS7 aj nové sedmičkové BMW. Preto logicky si na rovnakej ceste musím vyskúšať aj najnovšieho kandidáta na služobáčik pre kuriéra. Audi S8 Plus. Prienik toho najšportovejšieho a najexkluzívnejšieho z ponuky štyroch krúžkov. Auto, s ktorým na rozdiel od RS6, keď príde riaditeľ veľkej firmy na rokovanie so svojimi partnermi, nemusí si pripadať ako puberťák. Táto šialená lokomotíva je schopná uháňať nie rýchlosťou trapných 250, ale až 305 km za hodinu, samozrejme s príplatkovým balíkom. Je to vďaka mohutnej strojovni, ktorá sa ukrýva pod prednou kapotou dvomi turbami, preplňovaný 4-litrový 8-válec s výkonom 445 kW, 605 konských síl. Čo je o nie malý 63 kW viac v porovnaní s klasickou sériovou S8. Krútiaci moment má hodnotu 700 Nm, vďaka funkcii Overboost na 15 sekúnd až 750. K navýšeniu výkonu nedošlo žiadnymi inými zmenami, iba softwarovou úpravou.
Od klasickej S8-ky sa ale odlišuje aj viacerými detailami na karosérii, napríklad karbonovými prvkami v prednej časti. Spodné lízadko je tiež z karbonu. Krytý spätných zrkadiel. Takým asi najviac charakteristickým prvkom, podľa ktorého spoznáte S8+, plus je zadný spoilerík, tiež tmavé koncovky výfuku a karbonový difúzor. A tmavší tón dostali tiež zadné skupinové svetlá. Samozrejme, po stránke komfortu a luxusu ostalo všetko po starom. Dokonca aj predné sedačky nie sú žiadne športové korytka, ale klasické pohodlné kresielka, aj s masážou. Jazdu v S8 Plus si môžete vychutnať dvojakým spôsobom. V prvom rade hičkaním sa po okreskách alebo diaľnici, klasickým spôsobom ako v A8 limuzíne, s maximálnym jazdným komfortom, pohodlím, so vzduchovým prúžením, preladením do režimu komfort, ktoré vyslovene a vyhladzuje všetky nerovnosti na našich cestách aj s 21-palcovými kolesami. Vychutnávate si ticho, kultivovanosť kabíny a tiež špičkovú aparatúru Bang & Olufsen. Pri takomto plachtení dokonca viete jazdiť za výrobcom udávaných 10 litrov benzínu na 100 km, čo je úplne úžasná hodnota. Alebo si to môžete užiť športovo, na vašej obľúbenej trase. Stačí len prepnúť celé auto do režimu dynamik, kedy sa celá S8 zobudí, nabudí ako VRCčko po prepnutí do stage režimu. Po pridaní plynu a plnej akcelerácii si budete chvíľu hľadať krčnú chrbticu a spolujazdec bude chytať dých, pretože mu ho môže vyraziť už pri 2000 otáčkach a slabšie povahy budú lápať po dychu možno až po obmedzovať 6800 otáčok za minútu, takže na to pozor, pokiaľ budete v takomto aute viesť niekoho, komu rýchla jazda, prudká akcelerácia, veľké gečka nerobia dobre. Toto je strašné rodeo. Toto je neskutočné. S8 Plus je pre mňa ako šofersky menej náročná RS6. Čiže pre motoristov, ktorí sa možno necítia byť až takí pretekári, a ktorým sa RS6 zdá príliš agresívna, ostrá, že moc hryzie, tak S8 Plus je o niečo čitateľnejšia. Viac vám odpustí, viac vám dovolí. Je to dané tým, že auto je väčšie, má dlhší rázvor. Aj fyzicky si vlastne hlavou menej dovolíte. Hoci z pohľadu pohotovostnej hmotnosti a zrýchlenia z 0 na 100 je S8 veľmi vyrovnaným superom RS6 alebo RS7, tie rozdiely aj na kilogramy sú naozaj minimálne. Aj napriek tomu, že S8 je o triedu väčšie auto práve vďaka hliníkovej karosérii, zráža svoju hmotnosť na úroveň o triedu menšej RS6. Reálny pocit zo zrýchlenia je intenzívnejší, hlavne v priamom smere. A pod tento pocit sa práve podpisuje veľký, objemný, 4-litrový 8-válec fúkaný dvomi turbami, ktorý pri plnej akcelerácii aj ten dlhý nos dvíha ako v starom Urquatre. Aj chalani kameramani mi to hovorili, že na pohľad zvonka to vyzerá ako pri starom Urquatre, že ten predok sa pri plnej forsáži nadvihne a auto odstrelí dopredu. A so starým Urquatrom má S8 trochu spoločné aj to, že je nedotáčavejšia ako RS6. Predsa len
tu cítiť vplyv väčšieho motora, cítiť tu dlhší nos, ale aj zadok si ľúbi samozrejme odtrhnúť, pošmiknúť a vtedy je predsa len o niečo čitateľnejšia, plynulejšia v tom šmiku, menej náročná na ruky ako RS6 alebo RS7, kde tá reakcia musela byť predsa len o niečo rýchlejšia. Takže hoci hmotnostne a v rýchlosti sú si S8 a RS6 veľmi podobné, reálny pocit z jazdy je úplne iný. Predsa len S8 je väčšia hmota, väčšia limuzína, má iné rozloženie hmotnosti a práve to iné rozloženie hmotnosti sa podpisuje aj pod iný jazdný prejav a tomu treba prispôsobiť aj štýl jazdy samozrejme. Skválne som vzal S8 na trať, kde som skúšal RS7 alebo 7-kový bavorák, pretože som bol zvedavý, ako si poradí v týchto technických zákrutách a podobne ako pri RS7 aj 7-kovom bavoráku, hoci to nebola najšportovejšia verzia, jasnem, čo s veľkou dvojtonovou hmotou urobí špičková technika a dostatok výkonu. Aj keď sa to auto správa úplne inak, stále sa s ním dá krásne zabaviť, krásne vyblázniť. Pochváliť musím tiež karbonkeramické brzdy, bez ktorých samozrejme toto auto ani neobjednávajte, nemá to zmysel. Bez nich to jednoducho nie je ono, iba by ste trpeli, trápili sa. Potím sa ako naozaj preťaženie, ktoré je toto auto schopné vyprodukovať. Človek nezažíva každý deň a som z toho už pomerne dosť unavený z krotenia tohto mastodonta a musím povedať, že po celom točení mám dosť, ale je to zážitok. Veľkou výhodou S8 plus porovnaní s RS6 tiež je, že nebudete ohúčaní až natoľko, pretože hoci zvonka vyrába dostatok zvuku, interiér je viac prémiovejšie utlmený. Pre mňa je S8 plus sila RS6 v konzumovateľnejšom, priateľnejšom, kultivovanejšom balení pre ľudí, ktorí možno nie sú až tak šoférsky zdatní a nemajú tak rýchle ruky, ako si RS6 vyžaduje. No, čakal som, že bude nemotornejšia vzhľadom na ten dlhý, mohutný nos, ale príjemne ma prekvapila. Frank, môžem odporúčať. Že by nový služobák pre kuriéra, šialené auto, ale taký Jason Statham, ten by sa mu určite potešil. Ale vráťme sa radšej na zem, pokračujeme druhou časťou prvej jazdy s novým Meganom. Ale vyzerá dobre, čo poviete. Nový dizajnový jazyk Renaultu sa mi na Megane páči zatiaľ najviac. Hlavne tie predné svetlomety a ešte s full LED technikou. Škoda, že si ju dnes nestihnem vyskúšať. Možno taká poznámka, dizajneri sa naozaj venovali svetelnému podpisu, ale na smerovke už nezostalo miesto a tak sú tu klasické žiarovkové. Megane má denné svietenie aj vzadu, čo je ešte stále netradičný detail. K tomu jeden z najkratších zadných stieračov, aké som zažil, ale funguje. Cúvacia kamera trčí takto do priestoru a rýchlo sa zašpiní, to už som si stihol všimnúť. A keď sme vzadu, pozrime sa aj do batožinového priestoru. Žiadna menzipodlaha, tu hneď vidíte celý objem 384 litrov. Kufor je široký, možno trochu kratší. A čo s touto masívnou nakladacou hranou? Môže byť daň za dizajn. Takto výrazne tvarované zadné sedáky sa len tak nevidia. A čo sa týka priestoru, tak zažil som už aj väčší v nižšej strednej triede. Rázvor Megánu narástol o necelé 3 cm, čo nie je veľa.
a tak je jasné, že tu nejaký veľký pokrok čakať nemožno. Navyše, ak šofér sedí úplne nízko, tak zadný spolujazdec už nemá kam dať chodidlá. Ja chcem v novom Megane jednoznačne sedieť vpredu. V tomto veľmi pohodlnom sedadle, ktoré má najintenzívnejšiu masážnu funkciu, akú som kedy v aute zažil. Chcel som si vyskúšať benzínový Megane, dostal som diesel. 1.5 DCIčko s výkonom 81 kW, 110 koní a 6-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou EDC. Turbodiesel 1.5 DCI mám veľmi rád a ak by som si do Megane vyberal naftový motor, bol by to práve tento. Je pravda, že je citeľne slabší ako 1.6, na druhej strane podľa mňa lepšie zaberá od najnižších otáčok, povedzme 1500 za minútu. Je veľmi úsporný a tiež prvotriedne odhlučnený. S nízkou spotrebou môžete rátať aj v kombinácii s dvojspojkovou prevodovkou. Vyšiel som na okresky a čísla na palubnom počítači padajú. Momentálne tam mám 5,1 litra na 100 km a verím tomu, že bez problémov by som vedel stlačiť apetít aj hlboko pod 5 litrov. Okresky v okolí Perneka, Jablonového alebo Rohožníka pokrýva chvíľu kvalitný asfalt, chvíľu menej kvalitný. Sú tu pekné ťahle zákruty, horizontíky a práve tu si chcem vyskúšať nový podvozok Megane, pretože Megane presedlal na modulárnu platformu CMF. Aj keď tá základná charakteristika sa vlastne nezmenila, lebo vpredu sú stále Sperry MacPherson a vzadu vlečená náprava. Spočiatku som mal veľmi zvláštne pocity z prevodovky. Keď som išiel pomaličky, prečítala si ma ako pomalého vodiča, ktorý ide v prvom rade na spotrebu a tomu prispôsobila aj radenie. Chvíľu trvalo, kým som ju potom naučil, že chcem jazdiť rýchlejšie, aby výraznejšie podradzovala do zákruty. A ona sa to naozaj naučila, keď sme začali nakrúcať prejazdy. Jazdil som dynamickejšie, prevodovka radila odrazu úplne inak bez toho, aby som auto prepol do športového režimu alebo niečo iné s ním robil. Takže dvojspojkovej prevodovke EDC klobúk dole za to, ako číta návyky šoféra. A mimochodom, na to, že je dvojspojková, veľmi príjemne sa mi s ňou pohynalo do kopca. Je pravda, že spojka trochu dlhšie klže, ale ten rozjazd je o to plynulejší. S jazdnými vlastnosťami nového Megane som naozaj veľmi spokojný. A to tu nemám ani chýrny systém natáčania zadných kolies 4Control. Trúfam si povedať, že aj tlmenie nerovností zaznamenalo medzigeneračný posun vpred. Megane nie je typická francúzska hojdačka, naozaj zavlní sa iba na tých menších nerovnostiach, väčšie už cítiť, ale obidve nápravy pracujú dostatočne potichu. Bál som sa, či nový Renault Megane nebude iba o wow efekte. O peknom dizajne a o elektronických hračkách v interiéri. Našťastie nie je to tak. Po prvých pár desiatkách kilometrov, ktoré som mal možnosť stráviť za jeho volantom, ma dostal interiér, predné sedadlá a dvojspojková prevodovka, ktorá funguje veľmi dobre. Motor a podvozok je taká dobrá klasika. Nedá mi, o toto sa musím s vami podeliť. Podľa mňa je nový Megane v podstate talizmanom v takom zmenšenom, kompaktnom balení, ale je to samozrejme môj subjektívny názor. A je tu záver dnešnej relácie a to je priestor pre našu súťažnú otázku. Hráme o 6 lístkov, každý je pre dve osoby na prvé podujatie seriálu majstrovstiev sveta VTCC na Slovakia Ringu. Tu je otázka. Ktorá automobilová značka získala majstrovský titul v pohári konštruktérov v seriáli VTCC za uplynulú sezónu, teda v roku 2015. Svoje odpovede posielajte na adresu motoring@ta3.com do 11. apríla a k mailovej adrese pridajte aj vaše telefónne číslo, aby sme výhercov mohli okamžite kontaktovať. A to je na dnes už naozaj všetko, tak sa majte pekne. Uvidíme sa o týždeň.